white girl who got a pink. Čaute, ja som Johnny a vítam vás pri tomto silvestrovskom špeciálnom dieli, kde by som ja v mene Danky Stevie chcel vám všetkým popriať do nového roka len to všetko najlepšie, aby sa vám splnili vaše predsavzatia. Hlavne tie predsavzatia, pretože tie sú najdôležitejšie. Hlavne ešte kým som mladý. A tak ja som sa rozhodol, že dáme si nejaké go-ku, ale určite to nebude kompetitív, pretože mám novú myš a môj aim stojí za piču, takže dáme si deathmatch. Takže dúfam, že aspoň v deathmatchi ujebeme pár hlav a dúfam, že nám to povede. Tak. Dúfam, že zase bude dust, no jasné dust, ty vole, kúse dust. Nevadí. Aspoň poznám túto mapu už na spameť, už mám predetú od hora dole, takže... Ale vždy ma ešte stále na nej niečo prekvapí. Stále ma na nej niečo prekvapuje. Tak dáme si nejaké 10 minútové alebo 12 minútové mi dojko nejaký špeciál, aby ste videli môj škaredý aim. Nejak ma laguje, čo je to? Slepka, skáp. Ja ani slepku netrafím, to je ten problém. Nice. Dobrú hlavu si mi dal, kámo. Bože, ja sa len zrodím. Ešte mi... Tam je nejaký jebko. Nemáme tam bait. Pekná hlava. Ty vole, keď prebijam, frajeri. Čo bolo? Tak tu si takto vo voľnom času takedy trénujem hlavy, ale len tak. Takedy zo srandy, pretože môj aim, ako môžete vidieť, je úplne zúfalý. To nám zajebali bratra. No, 88. Nice. Kde sú tie kurvy? Tam kempy alebo naše. Ty vole, no takto to snáď není možné, ja tento deathmatch ja neznášam. A ja sa ich jebol. Co je zmieritko, som mu zajebal. Kokotovi. Tu je nejak veľa, by som povedal. Zľava budú všetci. Jebo, neotravuj ma. Jaaa! Dobrý reflex ma tam. Ale idem ho odjebať, kokota. Do boha! To ja jedem jak šéf. A som jak to odjebe odzadu, ja už to vi... Tam je na ňo, ty kokot. Jebol som mu na čo, nie ani kokot. No, fajný full out, na ďalku. Akurát. No piče, moje sluchátka ojebávajú. Som myslel, že tam takto je a bol tam iba môj... Nie, má odzadu.
vole, kokot. Je tu niekto? Nie, to čo som ho videl. Hoho, tak toto bol nice. Ježiš, čurák odzadu. Poď sem. Kde si, mojko? Nice. Bože, ja som ho nevidel. Tu je frajeris nejaký. Kým ja tako zajebem? Teba som dobre počul. Takže keby som ťa trafil, vedel, tak je to dobre. Nič, ale aspoň môžete vidieť, že... Že sa aspoň snažím zlepšovať v tejto hre, aj keď to je to zakedy za milú kokodriť, ale... Čo to strieľa po mňa, ty piču? Jebe, som mu jebol hlavu, už 94. Ty kokodron, to neprejebalo? Let's cap, ty buzeran, ty kde mieríš? Ste to videli, on mieril úplne do zeme. To bolo dobre. No, konečne mu to vyšlo, chlapovi. Čo ti jebe? Keby som mu to ja takú pustil, tak to by som bol iný frajer. Baj do piče, nejeb ma. Jeblý som? To po mne jebe. Ktorý jebko? Tamten jebo. Á, nevadí, nevadí. Ešte 3 minútky, pome, pome. Ten má kámo dobrý reflex, to je frajer, to toho uznávam. Teraz pôjde hore. A čo keby som ho... Nek prekvapil. Netraf mňa, prosím, netrafte ma. Tu je hore nejaký jebko. Nazdar, sve vás. Trafím mu tú hlavu skurvenú. Ďakujem. Dáme kokot. Tam je? Zajte. Zajbeme nožom. Asi nie, asi nie, asi nie. Boha! No! Prosím! Prosím! Bože, to není možné toto. Čo som komu spravil? Dojebem sa sám. Aha, kokotka. Jeb, chýbaj do piče. Poď, boha, jeb. Si môžem dovoliť iba ja, chlapci. Najprv načať obok a potom ich do obok dojebať. Chlapci, ale ste dvaja!
som veľa kokota počul. Tam je kokot skrytý, jeblí. Hlávka, hlávka! Jep, aha, pozri. Kok! Boha, on sa akurát vystačí vtedy, keď ja idem preč. To je zase Ava. Poď chlapče, poď nám nada, poď. Pozrite sa, kde sú. Štvrtý, skončili sme štvrtý, 27-3-20, ako nie je zle, no. Chlapci, a vyhrali sme. Joj, takže toto je úplne brutálny diel toto. To je úplne brutálny diel, takže ja sa pre tento diel s vami lúčim. Dúfam, že sa vám to páčilo, aspoň taká nejaká srandička, taká sprostosť. Som vám chcel troška ukázať, že môj skill není vôbec dobrý, ale že vôbec není dobrý. Skláňam sa vtedy, keby som sa nemal z hlavy... Hlavu trafiť neviem, nie hlaviť trafu. Ale je to so mňou biedné, tak ale snažím sa zlepšovať, takže... Možno raz to ťahnem aspoň do goldu. Tá som dúfam, takže dúfam, že sa vám tento diel, alebo tento silvestrovský špeciál páčil. Ja vám ešte raz všetko, len to najlepšie prajem do nového roku. A my v novom roku určite budeme pokračovať ako doteraz. Takže zatiaľ sa majte, čaute.